Pred dávnymi 35 rokmi sa mestom Topoľčany začali preháňať rally vozidlá. Dialo sa tak aj nasledujúce 10 ročie, počas ktorého sa tunajšia súťaž stala aj súčasťou majstrovstiev Európy v rally. Všetko sa to však skončilo v 80. rokoch a následne sa rally súťaže z Topoľčian odsťahovali. V roku 2010 prišla najskôr myšlienka obnoviť tunajšiu tradíciu a naštartovať partiu zanietencov. Stanovil sa predbežný termín konania súťaže, ale čo bolo podstatné, prihlásiť ju aj do rally kalendáru Slovenskej asociácie motoristického športu. Po tomto prvom kroku sa podarilo získať na svoju stranu aj miestnu samosprávu na čele s primátorom mesta pánom Petrom Balážom. Nasledovali niekoľkomesačné prípravy, počas ktorých sa organizačný výbor musel popasovať s mnohými čiastkovými úspechmi, ale aj neúspechmi. Nakoniec sa však všetko podarilo a v polovici mesiaca máj mohla po dlhých 25 rokoch opäť Rally Tribeč odštartovať, samozrejme v rámci tohto ročného seriálu D-Mac Tires Rally 2011. Organizátor pre 65 posádok, ktoré v Topoľčanoch na 12. Rally Tribeč odštartovali, pripravil trať o celkovej dĺžke takmer 350 km a 9 rýchlostných skúšok. Tie sa nachádzali na troch samostatných úsekoch a ich spoločná dĺžka bola takmer 90 km. Už zoznam prihlásených posádok hovoril o tom, že na štarte sa zíde poriadna konkurencia, ktorá si na trati nič nedaruje a boj o víťazstvo bude poriadne napätý. A tak sa aj stalo. Jedným z favoritov na celkové víťazstvo bola aj posádka Meliko Racing tímu, domáci Jaro Melichárek, navigovaný Richardom Lasavičom. Ich červený Mitsubishi Lancer VRC tu mal prevahu fanúšikov. Jaro s Rišom však nezačali najšťastnejšie, keď im v jednom z početných vracákov na mestskom okruhu zhasol motor a skončili v tomto teste až na 8. priečke. Úvodnú rýchlostnú skúšku vyhrala dvojica Gregoš Gríp, Robert Hundla na Forde Focus VRC. Za svojím chrbtom zanechali ďalšie vozidlá špecifikácie VRC, pričom Subaru Impreza jazdili Igor Drotár s Vladom Bánocim a v Škode Fabia VRC Karel Trnený s Václavom Priclom. Domáca posádka už na druhom teste nenechala nič na náhodu a ukázala Topoľčanom, že sa tu mieni jednoznačne zapojiť medzi najrýchlejších. Tento test pod názvom Uhrovecká vyhrali s náskokom vyše 10 sekúnd. Druhé miesto v tomto teste patrilo uradujúcim majstrom, čiže Berešovi s Millerom na Škode Fabia S2000 a tretie Gribovi s Hundlom, ktorí v tomto čase viedli priebežné poradie Rally Tribeč. Rovnako ako druhý, tak aj tretí meraný úsek v tomto prípade v časovom harmonograme označenom ako RS Tribečská vyhral Melichárek s Lasavičom na Mitsubishi Lancer VRC. Poslednom vracaku nám to zhaslo, nehali sme tam dosť veľa času, tak tam sme stratili. Druhej RZ-ke to bolo veľmi dobre, tam sme vyhrali a takisto aj tretiu, takže zatiaľ žiadny problém, je to dobré. Stratu vyše 9 sekúnd si na svoje konto v tejto rýchlostnej skúške pripísali Bereš s Millerom. V priebežnom poradí sa však v tomto momente dostali na tretiu priečku pred Drotára s Bánocim. Tí dojazdili na RS Tríbečská až na 5. mieste. Snažíme sa ešte najrýchlejšie nespraviť chybu a uvidíme, jak to dopadne. Poliaci Gríp s Hundlom však skončili až na 3. mieste a ich strata vyše 15 sekúnd na víťaznú posádku ich pripravila o vedenie, do ktorého sa vyšvihol Melichárek s Lasavičom. Tak uvidíme teď, možno trošku udeláme trošku inak s vozidlem, že by to sa už tak nedelalo a budeme pokračovať ďalej. Druhá sekcia súťaže mala v podstate rovnaký scenár ako prvá. V meste bol rýchlejší Gríp s Hundlom na Forde Focus VRC a opäť sa dostali po tomto teste do vedenia. Na ostatných dvoch rýchlostných skúškach zase dominovali Melichárek s Lasavičom na Mitsubishi Lancer VRC a vrátili Gribovi prehru aj s úrokmi. Samozrejme to znamenalo, že sa vrátili naspäť na vedúcu priečku. Na máj až neskutočne teplé a slnečné počasie sa však začalo práve v momente, keď boli posádky v servisnom parkovisku meniť.
Oblohu začali pretínať poriadne blesky a nad hlavami všetkých zúčastnených sa zbierali poriadne ťažké búrkové mraky. V tom momente bolo nielen posádkam, ale aj všetkým divákom jasné, že pneumatiková ruleta, ktorá sa roztočila, ešte môže poriadne zamávať priebežným poradím. Piate miesto priebežného poradia do tohto momentu patrilo maďarskej dvojici Andráš Hadík - Ištván Juhás na Subaru Impreza. Po prejazde rýchlostnou skúškou Topolčianska, čo bol vlastne mestský okruh, sa však pred nich dostala dvojica Trnený Pridcol na Škode Fabia VRC. Títo však už v nasledujúcom teste odstúpili po poruche turba a tak v cieli Andrášovi s Ištvánom piate miesto aj zostalo. Tuhý boj počas celej súťaže zvádzali Igor Drotár s Vladom Bánocim na Subaru Impreza VRC s víťazmi úvodných dvoch podujatí sezóny Bérešom a Millerom. Úplne špatná voľba pneumatik. V podstate sme dali vabank, buď mokro alebo sucho, buď získame alebo stratíme všetko. No bohužiaľ sme sa trafili špatne. Ľava 4 dnu, reš 100. Na Igora s Vladom tak v konečnom poradí ostala štvrtá priečka. 100, ľava 4, plus, nepríjemná. Ďodi Béreš s Robom Millerom mali pred poslednou rýchlosnou skúškou pred Drotárom s Bánocim náskok takmer 20 sekúnd. Napriek tomu sa problémom nevyhli. Nakoniec však všetko dopadlo dobre a odmenou pre nich bola bronzová priečka. Posledná rýchlosná skúška bola suchá, tak sme aspoň toľko mohli spraviť, že zozadu sme dali sliky dopredu, aby to bolo na istotu, keďže sme viedli pred Igorom už cez 10 sekúnd. No a obliekli sme helmu, sadli sme do auta, ideme štartovať, auto nejde. Proste odišla baterka, hľadali sme kibu, kým sme prišli na to, že baterka je zlá. Tak som našiel nejakú flašku v aute, začal som búchať po baterke. Zrazu elektrika bola, akurát sme auto museli roztačiť, lebo na štarter to neštartovalo. No a pikli sme 2 minúty, čo znamená, že dostali sme 20 sekúnd penalizáciu. No ale tým pádom sme vedeli, že sme v podstate asi na nule Igorom, sme rovnako časovo. Tak poslednú rýchlosnú skúšku sme zatiahli fest, no a nakoniec to vyšlo, takže pokojnosť. Najväčšia pozornosť fanúšikov na 12. rally Tribeč sa však pred poslednou sekciou súťaže obrátila na súťažiacich bijúcich sa o desatiny sekúnd na čele priebežného poradia. Tu delili od seba iba 3,3 sekundy a preto všetci prítomní sledovali, kto aké pneumatiky na posledné 3 rýchlostné skúšky zvolí. Jeep zvolil mokré pneumatiky do dažďa, Melichárek meké, narezané sliky, ktoré, ako sa následne ukázalo, na mestskom okruhu fungovali oveľa lepšie a Melichárek s Lasevičom ho vyhrali o 1,5 sekundy pred Jeepom s Hundlom, pričom tretie miesto získali vo svoj prospech Trnený s Pridclom. Na Uhroveckej sa však krátko pred štartom posledného testu prehnala poriadna búrka aj s krupobitím. A tak tu bola na trati voda. Tu bolo vhodnejšie mokré obutie, ktoré mal na svojom vozidle Jeep. Túto výhodu využil, vyhral a dostal sa navyše do vedenia. Melichárek s Lasavičom na neho v tomto momente strácali 9,4 sekundy. Pred posádkami však bola ešte záverečná rýchlostná skúška, ktorej dĺžka bola 13,5 kilometra a keďže tu nepršalo, mohla rozhodnúť o všetkom. Melichárek s Lasavičom vyrazili na trať ako prví a do cieľa dojazdili v takmer rovnakom čase ako pri druhom prejazde, ktorý vtedy vyhrali. A 150 praváci plus, dlhá, drž! Jeep s Hundlom sa oproti predchádzajúcemu prejazdu týmto testom zase takmer o sekundu zlepšili. Ako však onedlho vyšlo najavo, pri prejazde retardérom urobili chybu, za čo samozrejme nasledovala penalizácia, ktorá ich v tomto momente posunula na druhé miesto. Z víťazstva sa tak nakoniec mohla na radosť všetkých Topoľčancov tešiť posádka domáceho Melico Racing tímu Jaroslav Melichárek, Richard Lasevič, jazdiaci na Mitsubishi Lancer VRC. Ich náskok pred druhou posádkou v poradí bol iba 2,4 sekundy. Seriál D-Mac Tires Rally 2011 čaká takmer 1,5 mesačná pauza, po ktorej sa posádky fanúšikom predstavia na súťaži v Lubeníku.